Tutaj Józef. Poznałem Józef. Tak nie ma zły, tam. Musím všetkých upozorniť na tú jemu, lebo ona je dizajnová, ale keď tam padnete, tak mohlo by sa stať... Je z toho aj veľmi dizajnová zlomenina. Že by ste mohli dizajnovo vyzerať aj vy. Jožko, ideme len počúvať, čo poviete. Les má ku mne blízko. No, počkajte, ale ešte vy ste skôr? Povedzte nám niečo o sebe. Les má ku mne blízko. Ja už som si, Jožko, myslel, že vy ste nejakú prozu. Že mi povedal indíciu, že akože... Tak Jožko, nestráca čas, to je veľmi sympatické. Lebo veľmi sa mi páči komunikácia, keď si poviem, Jožko, ideme si oddychnúť. Les má ku mne blízko. To vyzerá ako heslo, keď zaklopete. Heslo. Na horách je ešte sneh. Áno. Ovce sa už pasú. Dobre, Jožko, ešte no, indíciu nedáme, na napriek tomu, že ju počuli. Len počúvajme teraz niečo. Napriek tomu som chcel povedať, že určite nejaký exteriér. Najprv som si myslel, že je profesionálny dovolenkár. Chodí sa opaľovať skrátka, prosto Turecko a okolie. Ale Jozef zjavne pracuje niekde v interiéri. Rúbe stromy. V exteriéri. My máme teraz taký bytový dub doma. Poďte sa zrúbať. Ale počkaj, ja som bol raz kapelu v Holandsku. V zóne sa volá tá reštaurácia. Nie, to je Vejkanzej v Holandsku. A tam je cez krčmu rastý strom. Normálne, že uprostred krčmy je velikánsky strom. My sme to videli v novom bývaní. My sme boli u takých naozaj environmental friendly. A začali stávať doma, zistiť, že im tam začal klíčiť stromček. Dnes je to taký dub. A cez obývačku im rastie. No, to je krásne. A veľmi dobre to vyzerá, musím to povedať. Naozaj, že je to fantastické. Ale, Marianko, skús za ty povedať. Áno. Jozef je odborník na to, že majú takú betonárku. On je riaditeľ betonárky. Má na starosti odvoz, dovoz betónu. A rieši problémy. A rieši samozrejme strategické a veľmi dôležité logistické problémy s betónom, takzvaný iba betón. Jozef Betón. Štrk už má niekto iný na starosti. Štrk je súčasťou betónu, predsa Vlado. A na betón to tak aj tuto je. Na bakalára, pozor, takéto. Zuzi. Ja si zase myslím, že trošku, že drevo. Že taký drevený typ. Také drievko v tom Taký Pinokiov ujec. Áno, pán od dreva. Pomohla si Jožkovi. Ja zase, keď som Jožka zbadal, tak si vravím opálený, tak klame telom, on prevádzkuje temné komory. To sú tie miesta, kam ľudia chodia byť sami so sebou. Veď profesionálni tanečníci, ale aj kulturisti, bodybuilderi sa natierajú. A on ide rovno zo súťaže možno. Ešte včera robil... Priamo z majstrovstiev. A nie len to. Podľa toho, ako sa tvári, máme pravdu. Lepia bikiny sekundovým lepidlom, aby sa im nehýbali. A ste si všimli, či mal nalepené bikiny, alebo nie? Ja som tam videla také šnúročky, ale neviem, čo. Ale mohol by som ja napríklad povedať indíciu? Typne, akú má indíciu? Podľa mňa bude to niečo s blízkosťou a s lesom. Ja by som typol, že les má ku mne blízko. Ale... Je to len taký typ. Počkaj, ale ty si máš vždy k lesu blízko, lebo ty si bol veľký zalesák. Ja, áno. Ešte, keď Jožko, sme počuli halo. Súhlasíme s touto indíciou? Áno, môže byť. Takže píšte si, les má ku mne blízko. Priatelia, toto je už aký level? Výborne. A že teraz... my nehádame povolanie, ale indíciu. A on ju ešte uhádol. Šoko, ideme gongovať teraz to povolanie. Čo tam bude napísané? Tam bude napísané, že on je dendrológ. Viem, čo to je, áno, stará sa o stromy, ale to ti nemôžeme povedať.